Ropovod je jednoznačne najspoľahlivejší a najlacnejší. On má samozrejme svoje obrovské výhody, má aj obrovské nevýhody. Tá nevýhoda samozrejme spočíva v prvopočiatočných nákladoch na vybudovanie takéto cesty. A ďalšou nevýhodou je potom určitá jednotvárnosť a určitá odkázanosť na fungovanie tohto kanálu. Keď sa do tej histórie idem vracať, tak dobu Československa my sme boli zásobovaní od začiatku rokov, niekedy v 62. 3. roku sa sprevádzkovala družba, ropov, ktorý je z ruskej Samary, dopravoval ropu v prvej etape do bratislavského Slovnaftu, neskôr sa pretiahol do Českej republiky, do Pardubic, Kralúb a Litvínov. V podstate až do 70. rokov nebolo inej cesty. Československo bolo zásobované jedine touto cestou. V 70. rokoch spoločným úsilím Jugoslávie, Maďarska a Československa sa vybudoval ropovod Adria, ktorý je postavený z chorvátskeho Omišaju. Je to prístav na ostrove Krk. A tento ropovod, teda bola to združená investícia Socialistickej federatívnej republiky Jugoslávia, Maďarska a Československa. V podstate s výnimkou skúšobných dodávok nikdy nefungoval pre naše územie. Jeho zámysel bolo urobiť diverzifikáciu, ale v dobách RVHP pri silnom sovietskom partnerovi ani nebolo cieľom začať kupovať ropu z iného zdroja, ale skôr pomáhať iným bratským krajinám. A tou bratskou krajinou vtedy je to paradox, ale bol Irán na čele s Rehom Alevi.